čus, vítam vás videomanu môjho ďalšieho videjka a dneska je to z internetovej vlastne. No môžeme sa porozprávať s Ludvíkom. Takže ideme si to vyskúšať. Tvoje meno Videoman 2.0. Takže ideme. Videoman, aha, to si ty, tak vitaj. Čusík. To fakt neviem odpovedať. Si už počkaj, musíme dať úplne počkaj, oblom by tam vedel si úplne blbý. To nie je pravda, jediný blbý v okolí si tu ty. A ešte jedna takáto nadávka a ja sa fakt naštvem. Naštví sa. Ako si želáš? Dovidenia. Jo, ja som ho ukončil. Ohoho. Tak ideme dať ešte raz sa ideme porozprávať. Videoman 2.0. Nazdar Videoman, keď si povedal niečo o sebe. Si gay. Tento informácia asi nemohol žiť. Že aj ja hovorím. Ale že aj ja hovorím. Vyskúšame si rovný. No ale počkaj. Čo? Ja nie som gay. Prečo ty stále rozprávaš len o sebe? Je dobrý. Takže, ideme mu dať. Vieš čo? Si gay? Si skúšame takto. Raz mi toto u neho vyslo. Snažíš sa ma uraziť, alebo čo? Samozrejme, že nie som teplý. A vôbec, prečo by ťa to zaujíma? Čo dáme? Ideme ho zvádzať. Lebo si taký taký krásnučký. To bola drzá odpoveď. Že ja hovorím, že aj ja hovorím. Aj ty? Áno. Tak to je dobré. Keď dáme takto. To som urobil. Čo som to urobil? Nevadí. Tak to bolo také mehčie videjko. Takže ľudia Videoman. Takže čusík.